Rar, ja som Allosaurus. Rrr, ja som Brachiosaurus. Teší ma. Dúfam, že ste vy dva pripútaní. Áno. To čo je? Ten billboard vyzerá veľmi zle. Nepáči sa mi tam tá farba, to písmo a ten kontrast tam vlastne ani nie je. Keď by som to mohla prerobiť. Vyzerá to strašne. Mami, všimla si ten divný billboard? Aký? Ten billboard. Pozri, ako zle vyzerá. No, to teda vyzerá. Keď by som ho mohla prerobiť. Je to veľmi zlé. A počkať. Mami, neexistuje nejaká škola, kde by som sa naučila prerábať billboardy? Myslíš nejakú grafickú školu? Môžeme sa spolu doma na to pozrieť. Táto nie. Tá sa mi nepáči. Aha, pozri. Táto škola nevyzerá zle. Je celkom pekná. A aha. Dokonca sa zo mňa môže stať aj grafik.